Školské hospodárstvo Bušľak. Poľnohospodársko-potravinársky komplex, kde ozubené kolieska jednotlivých činností do seba perfektne zapadajú. Táto firma sa cieľavedomými, dobre premyslenými a realizovanými rozhodnutiami dopracovala do takej logickej, technologickej a ekonomickej prepojenosti jednotlivých výrob, že to niekedy pripomína utopistickú ideu stroja perpetuum mobile. Asi 1000 hektárov pôdy, na ktorej pestujú plodiny v režime ekologického poľnohospodárstva, jeden z najväčších chovov dojníc produkujúcich biomlieko na Slovensku a naň nadväzujúca mliekáreň a výroba zastudená lisovaného slnečnicového oleja, je ich stručná vizitka. Už tento základný výpočet ukazuje ich výnimočnosť, ale keď to rozmeníme na drobné, ukáže sa veľa detailov, ktoré to ešte viac počiarkujú a ozrejmujú aj slová z úvodu. Možno vás zaujal názov tejto firmy, má jednoduchý pôvod. Voľakedy tu, v malej žitnoostrovskej osade Bušľak, vznikol školský majetok slúžiaci ako báza pre praktické vyučovanie stredoškolákov z Dunajskej Stredy. Jeho ekonomickým prenájmom v 90. rokoch vznikol základ tohto podniku. Za druhý milník v ich histórii možno označiť prechod na ekologické poľnohospodárstvo. Zainteresovaní vedia, že za jeho priekopníka na Slovensku môžeme označiť Jána Domina. Na prelome tisícročí inšpiroval a nadchol aj ich. No aj vtedy sa ukázala pragmatickosť spolumajiteľa tejto firmy inžiniera Juraja Naďa. Vyštudoval ekonómiu, takže si to v prvom rade všetko prerátal. Vyšlo mu to pre firmu pozitívne. Pri počiatkoch ich potravinárskej výroby bolo hľadanie prakticky aj ekonomicky vhodného modelu zabezpečenia bielkovinových koncentrátov pre výživu dobytka. Nakupovali biosojový extrahovaný šrot. Báli sa však, aby kvôli kontaminácii GMO sojou nemali problém s licenciou na bioprodukciu. Rozhodli sa preto vyrábať si vlastný bielkovinový zdroj zo slnečnice. V roku 2008 ju začali lisovať na 4 malých strojoch s výkonom 2 kg za hodinu. Postupne ich mali až 26. Keď už sa to takto rozbehlo, rozhodli sa kúpiť 2 veľké nemecké stroje s výkonom 500 kg za hodinu a jeden jednotonový. Dnes majú ešte ďalšie 2 750 kg. Tým majú lisovaciu kapacitu predimenzovanú, čo im však umožňuje byť podľa situácie na trhu veľmi pružne v produkcii. Postupne sa ich paleta slnečnicových olejov rozrástla, no všetky spájajú výrazné benefity. Pripomeňme si fakt, dobre známy odborníkom na zdravú výživu, že slnečnicový olej obsahuje až 80% žiadúcich nenasýtených mastných kyselín. Navyše pri výrobe ich olejov, pretože sú všetky zastudené lisované, sa nepoužíva žiadna chémia. A vďaka tomu majú ďalšie plusy, obsahujú prirodzené vitamíny a sú termostabilnejšie. Pri varení znesú teplotu až 230 stupňov Celzia, aj keď na etikete tých, čo nie sú lisované z bioslnečnice, nájdete napísané klatovský olej 200 stupňov. Tých 30 stupňov ubrali kvôli lepšej zapamätateľnosti názvu. Aj čistenie olejov prebieha na špeciálnom filtri iba fyzikálnymi procesmi. Ako filtračné médium sa pritom využívajú zvyšky zo semiačok, ktoré tam po lisovaní zostali. Kvôli čírosti musia olej zbaviť aj voskových zlúčenín, ako ináč fyzikálne. Procesom, ktorý sa volá vinterizácia, schladzovanie, sa vosk vyzráža a následne sa zrazenina odstráni vo filtri. A vďaka týmto šetrným metódam si olej zachová krásne autentickú chuť slnečnicových semiačok. Niektorí výrobcovia potravín, ktorí ho dostávajú, však nechceli túto arómu. Preto si zaobstarali špeciálny stroj, kde sa olej deodorizuje, inak povedané odvoniava. Začali ho baliť aj do malospotrebiteľských balení, ale aj tak si vyše polovica zákazníkov vyberie ten s prirodzenou arómou. A tu sa vraciame tam, kde sme rozprávanie o olejoch začali, k výžive kráv. Výlisky musia najskôr rozomlieť na menšie časti, pretože len v takej forme môžu putovať do extrudéra, stroja, kde sa za pôsobenia tlaku a teploty zmenia na granule. Aby boli pre kravy čo najlepšie stráviteľné a vzácne bielkoviny sa nerozkladali v bachore, pridávajú v tomto procese do hmoty biomelasu. Tá spôsobí, že namiesto 4% bielkovín z celkových 24, ktoré slnečnicové výlisky obsahujú, sa pre lepšie trávenie zachráni dvojnásobok. S tým sa ale neuspokojili. Tu musíme spomenúť, že táto firma vlastní certifikát na vývoj a výskum. Pri hľadaní riešenia praktických problémov a víziev doby
ako je dosiahnutie kladnej uhlíkovej bilancie či zníženie emisí skleníkových plynov, spolupracujú s viacerými odborníkmi a vedeckými pracoviskami. Čo sa týka zvýšenia stráviteľnosti granul, radili sa s popredným maďarským odborníkom na výživu pánom Schmidtom. Vlastnými pokusmi zistili, že pri ošetrení výliskou laktózovým permeátom zvýšia obsah bielkovín, ktoré prejdú do tenkého čreva až na 18%. Laktózový permeát kupovali z Maďarska, no už majú stroj na jeho výrobu. Ten dokáže mliečny cukor z mlieka vybrať a rozštiepiť na galaktózu a glukózu. Je v tom ale zatiaľ jeden háčik. Na jeho spustenie potrebujú jednorázovo 5000 litrov mlieka. A tým sme sa dostali do ich mliekárne. V nej momentálne denne spracujú iba 3700 litrov. Plánuje však zvýšenie denného nádoja z približne 12 000 na 15 000 litrov mlieka. Až 60% z neho chcú spracovať doma. Už nainštalovali 2 vonkajšie tanky na 15 000 litrov. Môžu tak nadojené mlieko spasterizovať a uložiť do jedného z nich a potom z neho vyrábať. Mimochodom, vďaka podpore z projektu, v rámci ktorého zakúpili Pastér s výkonom 2500 litrov mlieka za hodinu, predĺžili dobu spotreby na 21 dní. Predtým vedeli garantovať iba 8 dní. Kvôli tomu ich jeden reťazec vyradil z ponuky, teraz sú ich najväčší odberateľ. Plnenie konzumného mlieka bude tvoriť objemový základ spracovania. Postupne sa technologicky vybavili tak, že vyrábajú širokú škálu výrobkov. Každému sa snažia dať nejaký kvalitatívny bonus. Napríklad kyslá smotana má až 18% tuku. Jeden z ochutených jogurtových nápojov má kávovú príchuť, nie však z nejakej arómy, ale kávu do neho varia z kvalitnej arabiky sami. Nie sú spokojní s tým, že im dodávateľia vedia ponúknuť prísadu do jogurtov iba s obsahom 30% ovocnej zložky. Rozhodli sa preto vyrábať si ju sami zo zmrazeného bio-ovocia tak, aby jeho obsah tvoril 60%. Ich najväčšou mliekárenskou pýchou je novinka dlhozrejúci syr Klátovské zlato. V ponuke bude 3, 6, 9 a 12 mesačný. Za ten najdlhšie vyzrievajúci dostali zlatú medailu na súťaži World Cheese. Zúčastnilo sa jej okolo 4000 vzoriek zo 40 krajín. Otcom spomenutého syra je súčasný vedúci mliekárne. Na jeho príklade sa dá demonštrovať, ako pracujú s kádrami. Predtým sa na tomto poste vystriedalo viacero šéfov, terajší ukázal svoju zanietenosť, tak mu firma poskytla, čo potreboval a výsledkom je napríklad aj spomenuté Klátovské zlato. Milovníci kvalitných syrov vedia, že dobrý dlhozrejúci syr sa dá vyrobiť iba z veľmi kvalitnej suroviny. Takže tento úspech len počiarkuje chutnosť a zdravosť ich mlieka. Ich najväčší odberatelia sú potravinové reťazce Kaufland a Jemes, spolupracujú aj s východoslovenskou firmou Labaš. Vyrábajú pre nich aj mlieko s názvom Bull Milk so špeciálnou prísadou z Bulharska. O tom, čo musia v chove zabezpečiť, aby mali zdravé, vysokovýkonné dojnice, by sme mohli hovoriť dlho. Spomeňme iba, že začína už od teliatok. Sú odchovávané na naturálnom mlieku, nie na sušených náhradách, ako je to obvyklé. Tu v Maštaliach chystajú veľmi zaujímavý futuristický projekt. V spolupráci s Výskumným ústavom potravinárskym tu chcú inštalovať zariadenie, ktoré by zachytávalo a spotrebovalo jeden z najnebezpečnejších skleníkových plynov metán. Ten by sa spolu s CO2 dopravil do špeciálneho solárneho bioreaktora, v ktorom by ho spotrebovali na svoj rast riasy a tie by sa využili ako krmivo pre dobytok. Žiadosť na finančnú podporu tohto projektu sa podávala priamo do Bruselu, no zatiaľ nebola schválená. Tu treba spomenúť, že vedenie firmy veľmi zdôrazňuje nevyhnutnosť dotácií. Situácia na trhu spôsobuje závislosť ekonomiky poľnohospodárskych podnikov od nich. Bez nich sa ani podľa miestnych gazdov nedá zabezpečiť ziskovosť výroby. Ich významnou novinkou je ovocný sad. Po dôkladnej príprave začala v októbri 2023 výsadba 5130 ovocných stromov, 8 hektárov sliviek a 12 hektárov vlašských orechov. Aj tento sad im pomôže získať status uhlíkovo-neutrálnej firmy. Pri súčasných ekologických opatreniach Európskej únie to má aj ten význam, že dodávateľia s takýmto certifikátom budú uprednostňovaní pri dodávkach do reťazcov. Majú to tu proste dôkladne premyslené a naplánované. Pri výbere technológie sa vždy poradia s odborníkmi, no konečný výber je vždy na nich, pretože svoj podnik poznajú dokonale. V
V prípade pána Naďa vzhľadom na jeho povolanie ekonóma by si človek mohol myslieť, že všetky rozhodnutia sú výsledkom chladného kalkulu. Kto ho však pozná, vie, že v jeho rozhodnutiach je veľa srdca. Jeho nadšenie pri rozvíjaní a prepájaní jednotlivých činností a hrdosť na produkty, ktoré vyrábajú, je nákazlivá. Sála z neho až mladický entuziazmus. Dôležité je, že obaja spoločníci majú svojich následovníkov. Syn pána Bíra už prebral živočíšnu výrobu a pán Naď prehovoril svoju dcéru, aby odišla z IBM a prebrala ekonomiku firmy. Plne si uvedomujú, že situáciu na celosvetovo prepojenom trhu nevedia ovplyvniť. Premysleným plánovaním a investovaním však vedia jeho výkyvy lepšie zvládnuť a udržať tak svoju farmu životaschopnú a neustále sa rozvíjajúcu.